Koľko ťa v skutočnosti stojí darček, ktorý si nikto z tvojich blízkych na nový rok už nespomenie? Vianoce sú pre mnohých z nás najkrajším sviatkom roka, ale zároveň veľmi nákladným na naše peňaženky. Nie som tu preto, aby som ti hovoril, že nemáš míňať peniaze na darčeky, ale snažím sa ti povedať, že asi je jedno, či niekomu kúpiš túto varešku, alebo toto bambusové denko. Zaujímavá je napríklad štúdia Thomasa Giloviča z Cornell University. Ten totiž napísal štúdiu šťastia. Naše šťastie je vraj prekvapivo viac budované zážitkami ako materiálnymi vecami. Zistilo sa, že pociťujeme vyššiu mieru spokojnosti, keď peniaze investujeme, alebo teda ich dostaneme vo forme zážitkov, nejakých podujatí a cestovania. Dôvod je ten, že zážitky sa stávajú súčasťou našich skúseností a súčasťou našej osobnosti. Veľmi by sme niektorí chceli, aby Mercedes, ktorý vlastníme, bol súčasťou našej osobnosti, ale pravdou to žiaľ nie je. Vám a celej vašej rodine prajem menej statkov a viac zážitkov. Napíš nám do komentára zážitok, ktorý vieš darovať a podľa teba zanechá najlepší dopad. Dobre, môžeš nastávať.